Poliklinika Bezručová nadväzuje na slávnu históriu známej nemocnice v Starom meste. Už takmer rok sa snaží o vydanie stavebného povolenia na bezbariérový prístup, ktorý by uľahčil pacientom, handicapovaným občanom, ale aj rodičom s kočíkmi vstup do tohto zdravotníckeho zariadenia. Klinika Bezručová už je otvorená 2 roky. Získal si dôveru pacientov a denne nás navštíví vyše 500 pacientov k rôznym našim všeobecným a špeciálnym lekárom. A už po pár mesiacoch sa ukázalo, že problém bezbariérového prístupu do polikliniky je veľmi vážny. Snažili sme sa ho riešiť najprv s prenajímateľom a správcom budovy. My sme tu v dlhodobom nájme. No sa nepodarilo, tak sme prišli s vlastnou iniciatívou, že vybudujeme bezbariérový prístup do polikliniky na naše náklady. Nie malé, pripravili sme projekt, začali sme vybavať povolenia. To bolo takmer pred rokom. Odtedy ten proces sa bohužiaľ neustále naťahuje. Jedna strana, ktorá má tú kanceláriu, jedna spoločnosť Bezručová Invest, ktorá blokuje všetkými právnymi kľúčkami, ktoré existujú, a účelovými argumentami výstavbu tohto bezbariérového prístupu. Takže aj po takmer roku od zahájenia toho stavebného povolenia, toto stavebné povolenie ešte nie je právoplatné, ono už bolo vydané pred 2 mesiacmi. A teraz opäť došlo k odvolaniu, vždycky 3 dní pred skončením odvolacej doby prídu tie isté argumenty, ktoré už tie príslušné úrady x-krát vyhodnotili ako neopodstatnené. Asi 10 inštitúcií sa k tomu vyjadrovalo, všetci to podporujú. Čo ale po právnej stránke ten proces predĺžuje, teraz hrozí, že ten úrad, na ktorý sa odvolali, to už posledná inštancia, o tom môže rozhodovať aj rádovo roky. Ja som len spomínala Chartu práv pacientov Slovenskej republiky, kde je uvedené jasne, že každý občan má právo na zdravotnícke služby v súlade so svojím zdravotným stavom a zdravotným postihnutím. A je to potrebné akceptovať. Potom máme tu dohovor pre ľudské práva pre osoby so zdravotným postihnutím. To je v kompetencii pani komisárky pre osoby so zdravotným postihnutím. Tam je vytvorený úrad. A preto pevne verím, že pani komisárka sa o to zasadí. Našim cieľom je dosiahnuť to, aby to právo na tie zdravotné služby v súlade so zdravotným stavom a postihnutím, aby bolo dodržané. Potýkame sa s touto situáciou, že pacienti s IBD ochoreniami, čiže Crohnova choroba, ulcerózna kolitida, naozaj nemajú dostatok ambulancií, kam sa môžu obrátiť. A keď poliklinika Bezručová bola otvorená, tak naozaj sme boli všetci nadšení. Ale každopádne treba povedať, že ten bezbariérový prístup stále nie je vybudovaný a to je veľké mínus aj pre pacientov s IBD ochoreniami. Za vybudovanie bezbariérového prístupu bola iniciovaná petícia, ktorá žiada aj urýchlené konanie zo strany odvolacieho orgánu, Úradu pre územné plánovanie a výstavbu. My žiadame a prosím mene pacientov, aby naozaj kompetentní rozhodli v prospech pacientov v súlade s našimi právami, aby tá starostlivosť bola dostupná tak, ako je uvedené v charte, v iných právnych predpisov a pre všetky skupiny obyvateľstva, aj pre tých handicapovaných. Keď dnes bojujeme o to, aby sme mali dostupné volebné miestnosti a bezbariérové, o to viac by sme mali bojovať o to, aby sme mali dostupné zdravotnícke služby a starostlivosť. A domnievame sa jednoducho, že bezbariérový prístup do zdravotníckeho zariadenia, ktoré sa stará o desiatky tisíc pacientov, máme asi 25 tisíc pacientov na poliklinike Bezručová, jednoducho v civilizovanej krajine v 21. storočí by nemal byť bezbariérový prístupu. Takže preto spúšťame petíciu, v ktorom snažíme sa poukázať na verejný záujem tejto stavby, aby úrad rozhodol promptne bez nejakých ďalšieho otálania. Petícia za vydanie povolenia s vybudovaním bezbariérového prístupu do polikliniky Bezručova je dostupná na stránke www.peticie.com a pacienti ju môžu podpísať aj priamo v poliklinike Bezručova. Martina Frelich-Činovská, Televízia Bratislava.